cesty učia, no opatreným dávajú možnosť sa vrátiť. Podľa Google sa vraví, že Turecko je hneď druhé najnavštevovanejšia krajina, teda okrem Česka a Polska, hneď po Chorvátsku. Turci nás pravda, že poznajú pod názormi pivo lepšie ako čaj, alebo more viac ako kultúra. Čaj v Turecku má dlhé a hlboké prepojenie, preto ak vás nejaký Turek pozve na čaj, že chce naviazať priateľstvo. No a pri odchode, nie teba, skôr niekoho blízkeho, sa polieva zem vodou na cestu. Keď niekto odchádza na dlhú cestu, Turci za ním vylievajú pohár vody a povedia Sular gibigit, sular gibigel. Choď ako voda, práca ako voda. Veria, že voda znamená hladkú a bezpečnú cestu bez prekážok. Tak majú taký tradičný zvyk, kde keď mladý muž odchádza na vojenskú službu, rodina mu pripraví kura, symbolicky mu odrežú krídlo. Znamená to, že mu dávajú krídla, prajú mu bezpečný návrat domov. No a dajme tomu napríklad, ja neviem, sa mládenec vráti so svojou novou ženou a idú na svadbu. Čo sa robí vtedy? Jeden z netradičných zvykov Turkov je, že keď sa muž ide oficiálne zasnúbiť, jeho budúca nevesta mu naschvál osolí kávu. Ak vypije bez grimasy, znamená, že ju naozaj miluje a bude rešpektovať celý svoj život. No už konečne majú svadbu, no namiesto ryže po nich hádžu cukríky a oriešky, čo je symbol sladkého a plodného manželstva. Deti tieto cukríky zbierajú, lebo veria, že im prinesú šťastie. No a posledný fun fact je, že Turci plujú na šťastie. No neúplne. Keď niečo chvália, falošne 3-krát plúvnú, nejak ako aby odháňali zlé energie. Napríklad, aby ľudia nezávideli alebo neprivodilo sa im niečo zlé. No a to bolo 4 minúty. Jesus Christ. Lebo neviem rozprávať. Si sa naučil 6 faktov, čo môžeš alebo nemusíš využiť v Turecku. Ok, čau.